Miro, vítám tě v Brně. Máme za sebou prakticky hotový projekt, podpořený z Vyšehrádského fondu. Chtěl bych tě poprosit, jestli by se s nám představil a řekl nám něco o organizaci, respektive univerzitě, která se jako partner v projektu zapojila. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie, aj za slovo, aj za to, že tu môžem byť. Volám sa Miroslav Slížik, pôsobím na Univerzite Mateja Bela na Fakulte telesnej výchovy, športu a zdravia. Tento rok, okrem toho, že sme sa zapojili do vášho projektu, pre nás je historicky významný, lebo sme sa transformovali z katedry ako najväčšieho pracoviska na Filozofickej fakulte na samostatnú fakultu, čo je pre nás ako velikánsky krok vpred. A teda už sme sa zapájali teda do tohto projektu ako samostatná fakulta, čo je pre nás veľmi veľa znamená. No a tým, že teda pôsobím na Fakulte telesnej výchovy, športu a zdravia, tak určite bolo pre nás veľmi zaujímavé a prínosné mať možnosť, alebo dostať takúto možnosť sa zúčastniť a participovať vlastne na projekte, ktorého cieľom bolo hľadanie možností uplatnenia vlastne športu a pohybových aktivít pre osoby s rôznym telesným postihnutím. Jednak pre tie možnosti pre športovcov samotných, ale aj pre nás, v podstate športových odborníkov a edukátorov, budúcich športových odborníkov v tejto oblasti, ako zvýšiť v podstate kvalitu vzdelávania našich študentov, aby boli pripravení na oblasť športu telesne a duševne znevýhodnených alebo intelektuálne znevýhodnených, a myslím si, že to je oblasť, ktorá aj v našom vzdelávacom systéme chýba. A podľa teda aj súčasnej situácie môžem konštatovať, že táto spolupráca bola veľmi úspešná, nakoľko sme podpísali zmluvu s špeciálnymi olympiádami Slovensko medzi teda univerzitou a Special Olympics, čoho výsledkom je spolupráca na úrovni nielen spoluorganizovania rôznych športových podujatí, ako bol teda aj majstrovstvo Slovenskej republiky v atletike, ktoré boli súčasťou workshopu, ktorý sme organizovali v rámci projektu Vyšehradského fondu u nás v Banskej Bystrici, ale aj spolupráca z dlhodobejšieho hľadiska týkajúca sa vzdelávania budúcich odborníkov v športe alebo trénerov, osôb s intelektuálnym znevýhodnením, ktorý vlastne bol zaradený na tento akademický rok do ponuky štúdia ako samostatná špecializácia štúdia trénerstva. Čo je pre mňa, z môjho pohľadu v podstate veľký krok vpred. Jako každý partner projektu jste se zapojili v rámci organizování jedné aktivity, to byl workshop, který proběhl vlastně v červnu. Pro tebe to původně vlastně byl poměrně výstup z komfortní zóny, protože přece jenom oblast osob se zdravotním postižením není tvoje primární vlastně, jak bych to řekl, náplň práce. Ale ve výsledku se ti podařilo najít partnera, se kterým si mohl tento workshop zorganizovat. Byly to již zmíněné slovenské speciální olympiády. Jaké to bylo? Jaká byla ta spolupráce a ty workshopy samotné dali ti i něco nového? Získal si z toho něco i přesto, že se vlastně sportu jako takovému věnuješ už řadu let? Tak v prvom rade musím povedať, že čo sa týka organizácie nášho workshopu v Banskej Bystrici, tak tá spolupráca a vôbec tá možnosť, že sme ho mohli zorganizovať pri tej kvalite a pri tom objeme, ako sme ho zrealizovali, nebola postavená na spolupráci s špeciálnymi olympiádami. Mal som to šťastie, že som vlastne oslovil našu bývalú študentku a bývalú doktorantku Niku Kušnírovú, ktorá spolu s ďalšími trenérkami založili športové centrum Lemra v Banskej Bystrici, a oni okamžite reagovali veľmi pozitívne a boli veľmi dôležitou súčasťou toho organizačného tímu, nielen z pohľadu organizácie, ale vôbec samotnej realizácie tých aktivít, ktoré sa na workshope objavili. Takže za mňa veľmi inšpiratívne a obohacujúce z viacerých uhlov pohľadu. Jednak tá spolupráca so Special Olympics, ktorých práca, ktorú vykonávajú na Slovensku pre osoby s intelektuálnym znevýhodnením, je k nezaplateniu a naozaj proste je príkladom toho, ako by sa takýto druh
organizovaného športu na Slovensku mal v podstate realizovať alebo manažovať, takže za mňa klobúk dole všetkým babám, ktoré vlastne Special Olympics na Slovensku tvoria a už len ten ich zápal a to ich zanietenie je pre mňa obrovskou inšpiráciou. Takže aj z tohto uhlu pohľadu som bol ako keby nadšený, že môžem byť súčasťou takéhoto tímu. A o to viacej ma potešilo, že sa mi podarilo vtiahnuť do toho projektu aj teda tú už spomínanú Lemuru a našu bývalú študentku Niku Kušnírovú, lebo vlastne vďaka tejto spolupráce zase vznikol ďalší relationship medzi Lemurou alebo medzi nimi a špeciálnymi olympiádami, ktorí vlastne budú spolupracovať aj naďalej. To znamená, de facto v tom regióne, v ktorom doteraz chýbal takýto koncept pre pravidelný šport pre osoby s intelektuálnym znevýhodnením, tak po tomto projekte som presvedčený, že aj v Banskej Bystrici alebo v regióne Banská Bystrica sa takéto aktivity budú organizovať častejšie aj vďaka tej spolupráci, ktorá vznikla vďaka tomuto projektu. Zmínil si tady spolupráci vlastně s nějakými partnery v Banské Bystrici. Jak se ti spolupracovalo s partnery v rámci projektu samotného? Bavíme se teda o 4 projektových partnerech z Česka, Slovensko představuješ ty, ale pak Maďarska a Polska. Na úvod musím priznať, že zo začiatku, keď sme ešte len vlastne komunikovali alebo diskutovali o tom, kedy, ako a kde budú vlastne tie workshopy prebiehať, tak priznám sa, že som sa nachádzal v štádiu akože I have no idea. Absolútne som nemal predstavu o tom, ako to bude vyzerať, ako to bude fungovať, ale úprimne pri prvom osobnom kontakte na prvom workshope v Maďarsku som asi na sekundu proste pochopil, že sme správne. Nie len čo sa týka lokality, ale čo sa týka hlavne toho personálneho obsadenia, že sme si proste padli do noty a že naozaj sa tu zišli ľudia, ktorí vedia, prečo tu sú. I napriek tomu, že na začiatku možno trošičku boli v takých obavách a takých možno neistých očakávaniach, že čo do toho môžeme priniesť my, aby to bolo dobré, a čo môžeme od toho očakávať, aby sme neboli príliš sklamaní, ak to nevíde. Hej? Takže z tohto uhlu pohľadu to bolo možno také zvláštne, zaujímavé, ale na druhú stranu myslím si, že ten výstup je niekoľkonásobne prevyšuje tie očakávania, ktoré sme do toho vkladali a ja si myslím, že či to bolo Maďarsko, či to bolo Poľsko, alebo potom u nás v Bystrici, tak ten outcome, alebo to, čo sme mali možnosť tam zažiť a čo sme si stade odniesli, tak veľmi do veľkej miery teda prevyšovalo tie očakávania, s ktorými sme tam išli. Jsem stejného názoru a na to navazuje otázka, kdyby tady byla příležitost, byl bys proto pokračovat v té spolupráci s těmito partnery a vlastně ať už navázat na tenhle projekt tím, že najednou se zjistilo, o co jde, co by bylo dobré, co je třeba trošku navíc, ale naopak, co by bylo dobré podpořit, případně přijít s úplně novým projektem. Bylo by to něco, co by tebe a tvoji univerzitu třeba zajímalo? Mňa osobne určite áno. Samozrejme to limitované kapacitou a časovou teda hlavne, o ktorej sa bavíme dennodenne. Naozaj pracovať na vysokej škole nie je vôbec jednoduché. Čo sa týka teda nejakej organizácie svojho pracovného aj voľného času, ale čo sa týka presvedčenia a možno tých ideí, ktoré človek mohol navnímať a vďaka tomuto projektu, tak sú jednoznačne pro-motivačné. Že proste človek cíti, že OK, ak by taká príležitosť bola, tak určite bolo zaujímavé sa jej chopiť. Alebo by som možno, že viacej ako keby viacej by som bol šťastný, keby som cítil, že v tom na fakulte nie som sám. Hej, ale verím tomu, že aj vďaka tomuto projektu si myslím, že si aj na fakulte, aj tým, že sme teda zaviedli teda tú ponuku štúdia, sme rozšírili o tento typ štúdia trenérstva, tak si myslím, že sa vyvinie prirodzenou cestou nejaký tlak na to, aby aj ostatní kolegovia, ktorí vidia možno trošku zmysel aj v tejto oblasti pôsobenia, sa možno, že chceli viac angažovať. Čo sa týka nejakej ďalšej postprojektovej spolupráce, určite to vidím pozitívne, alebo viem si to predstaviť. Samozrejme, vďaka tomu projektu sme mali možnosť cestovať, mali sme možnosť vlastne sa navštevovať, takže to nemalo vplyv na náš ekonomický status. Tým nechcem to podmieňovať, že to je otázka len peňazí, ale veľmi to pomohlo. Ani nie tak nám,
ako osobám, ktoré sme tam išli, ale skôr išlo o to, že ak by som chcel teraz, ja neviem, do budúcna zobrať sem do Brna na nejaký workshop niekoľko osôb alebo športovcov s nejakým typom znevýhodnenia, tak určite bez toho, aby som im to ja pomohol spolufinancovať, tak by sa mi to určite nepodarilo. A nie som si úplne istý, že či Slovensko je momentálne ako krajina v stave podporovať takéto aktivity rôznymi typmi inštitúcií, sponzorov a podobne, bez nejakých zištných pohnutok alebo nejakej inej proste spätnej väzby, ktorá sa týka hlavne teda či už mediálneho priestoru a tak ďalej. A to je to, čo sme sa možno trošičku bavili aj v kontexte toho dobrovoľníctva. A z tohto mám možno trošku obavu, hej, že ak chceme, aby to bolo udržateľné aj do budúcna, tak určite bude nevyhnutné nájsť spôsob, ako to ufinancovať tak, aby tí, ktorých sa to týka, ten projekt, aby na to mohli participovať bez nejakého ekonomického handicapu. Oni majú handicapov svojich dosť a našou úlohou by asi malo byť vlastne vytvoriť to zázemie alebo to prostredie na to, aby oni bez akýchkoľvek problémov mohli participovať kdekoľvek, kde to bude možné v tých 4 krajinách. Přesně tak, finančně nezatížiť vlastně tu cílovou skupinu. Tak, podľa vás to lepšie ako ja. Miro, děkuju moc a věřím, že do budoucna tohle není jediný projekt, u kterého se spolu potkáváme. Ja tiež ďakujem a bol by som veľmi rád, keby sme aj jeden takýto workshop mali možnosť zažiť alebo absolvovať aj tu v Brne. Lebo ja som sa priznal, sa fakt veľmi tešil na to, že by sme si mohli vyskúšať aktivity, ktorých si ty, špecialista, odborník a zase napríklad, keby bola tam možnosť, tak ja by som zase rád trebárs vyskúšal niekoľko teda tých oblastí, v ktorých sa ja možno cítim viacej doma, aj keď nie možno práve s cieľovou skupinou, ktorou sme pracovali v tomto projekte, ale možno by nebolo zlé proste urobiť taký workshop, kde by sme na jednom mieste si vyšerovali vlastne tie skúsenosti, že by sme tam fakt prišli partia ľudí, Poľsko, Maďarsko, Česko a teraz by sme naozaj s tými istými ľuďmi mali možnosť vyskúšať wheelchair basketball, nejaký martial arts games alebo nejakú psychomotoriku pre rôzne typy handicapu plus chalani z Poľska určite by prispeli veľmi bohatým programom pre aktivity pre osoby s zrakovým postihnutím. Zase v Maďarsku sme mali možnosť vidieť, ako sa pracuje s osobami, ktoré sú zase s telesným postihnutím alebo podobne. A myslím si, že tá takáto forma vlastne spolupráce by bola zaujímavá práve preto, že by sme mali priestor vlastne zažiť ten feedback od tých ľudí priamo na mieste. A to si myslím, že je celkom fajn, lebo to potom nás dobíja a dáva nám impuls alebo motiváciu, ako to šíriť ďalej. Nehovoriac o tom, že ja som mal ešte feedbacky po našom workshope. Potešilo ma, že vlastne po samotnom workshope v Banskej Bystrici ten feedback trval aj niekoľko dní, niekoľko týždňov, kedy prichádzali správy na WhatsApp alebo na mail s nejakými fotkami a vlastne s takým tým poďakovaním a bolo cítiť z tých správ takú tú určitú mieru nostalgie, že by veľmi radi si to ešte zopakovali a že proste ten event vo všeobecnosti si myslím, že mal veľmi dobrú odozvu, za čo som rád. Já jsem to slyšel od 3 účastníků taky. Budu se těšit na jakoukoliv budoucí aktivitu, snad v Brně, protože si myslím, že v Brně určitě máme co nabídnout, co ukázat a hlavně Brnu to může zase přinést nový obzory, když se tady potkáme s našimi partnery z těchto 3 krajin a ukážeme si úplně jiný sporty, co tady neděláme. Propojíme ty různá zdravotní postižení, ukážeme si, jaké jsou jejich limity a co se dá hlavně překonat všechno. A tohle bychom ve výsledku potřebovali ukázat i té všeobecné veřejnosti, ať to trošku vlastně jakoby zviditeľníme, celou tady tuhle oblast. Môžem len potvrdiť a súhlasiť, že myšlienka je zaujímavá a budeme veľmi radi, keď budeme môcť participovať. Super, díky. Ďakujem aj ja.